Nebaví ťa čistiť si zuby? Máš málo času? Otravuje ťa táto denná rutina? Daj mi chvíľu a ja ti poviem, ako si ušetríš čas a čistenie sa stane pre teba trošku atraktívnejšie. Čo keď ti poviem, že stačí vymeniť manuálnu kefku za hydrosonickú? Aké jednoduché však? Čistenie manuálnou kefkou nie je tak jednoduché, ak neovládaš správnu techniku. A kto môže povedať úprimne, že ju ovláda? Oproti tomu hydrosonická kefka ti zabezpečí, že zuby aj ďasná sú vyčistené dôkladne, jemným spôsobom za oveľa kratší čas. Dnes je na trhu veľa typov elektrických, sonických, hydrosonických kefiek. Ako by som si vybrala ja? Malá hlavička, mäkké vlákna a hydrodynamický efekt. Prečo? Malá hlavička nám zabezpečí, že sa dostaneme aj do ťažšie dostupných miest. Mäkké vlákna sú citlivé k ďasnám aj zubnej sklovine. A hydrodynamický efekt nám umožní vyčistiť zuby v miestach, kde nie je priamy kontakt vlákien s povrchom zubov. Pre predstavu funguje to ako vapka z hľadiska účinnosti. Kefka je jednoduchá na používanie, má ergonomickú rukoveď pre správny uhol čistenia. Kefku maj pod uhlom, aby vlákna smerovali do ďasnového žliabku. To je to miesto medzi ďasnom a zubom, kde sa tvorí zubný povlak najviac. Ak sa zubný povlak neodstráni, zmineralizuje a vznikne zubný kameň. A s týmto ti vie pomôcť už iba dentálny hygienik. Je úplne jedno, kde začneš. Dôležité je, aby si vyčistil všetko. Nechaj kefku pracovať na jednom mieste 2-3 sekundy a pokračuj ďalej. Avšak nezabudni venovať pozornosť aj vnútornej ploche zubov od jazyka. Nachádza sa tam slinná žľaza, kde sa hromadia sliny, baktérie a povlak. Nezlakni sa, ak ťa za začiatku vlákna budú štekliť. Je to úplne normálne. Musíte si len na seba proste zvyknúť. A ako vieš, že máš čisté zuby? Najlepšia skúška správnosti je práve tvoj jazyk. Prejdi si ním po zuboch. Ak sú hladké a necítiš žiaden drsný povlak, tzv. Koberček, zuby sú čisté. No pozor, krok číslo 2. Nezabudni aj na medzizubné priestory. Tiež si môžeš prejsť medzizubnou kefkou. A ako si umývaš zuby ty? Používaš manuálnu kefku alebo hydrosonickú kefku? Daj nám vedieť do komentára, ak sa ti toto video páčilo a chcel by si vedieť ešte viac, daj nám like a odber.